Pôstne obdobie pre mňa znamená výnimočný čas prípravy na veľkonočné sviatky, pre mňa osobne čas stíšenia, čas milosti, kedy pamätám viac na to, ako Kristus obetoval svoj život, aby som ho mal ja v plnosti. Pôstne predsavzatia pre mňa mi pomáha, ak si ich napojím ako na nejaký klinček do programu môjho dňa, ak si na ne nejakým spôsobom tým pádom spomeniem a zaradím ich do pevných častí môjho denného programu. Mojím pôstnym predsavzatím na dnešný čas, na dnešný rok, bolo väčšia pozornosť na stíšenie sa ráno a večer, a najmä to večerné, aby po celom dni som mal čas naozaj premyslieť si, premeditovať, vrátiť sa k momentom, ktoré sú veľmi výživné, ak sa k nim vieme vrátiť aj na sledujúci deň. Prvé, ktoré mi prichodí, neboj sa, len ver. Pôstne obdobie je niekedy možno aj o našom zápase s tým, čo vládzeme a nevládzeme, ale myslím si, že viac ako naozaj čokoľvek v našom ľudskom výkone je Boh a jeho nekonečná a stála láska.